Tu spala Adamko. Tu spala Barbarka. A tam Natálka. Tak. Trošku si ústiel, postiel. Stade ma. Pozera vonku. Gaučová luxus. Má gaučovú postiel. 5 hviezdičkový. No, super. Ja som jasný. Tu počkaj, poď, ideme dole. Ja som jasný. Kúkaj na Zeda. Zid, hotový. A to? Ja chcem. Ale my nechceme. Ja chcem. Kúkaj, otvorila sa. Hore, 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 hore. A teraz ťahaj. Prvý ročník. Počka, vieš? Jedna iná. Kúkaj, vždycky vieš, jak sú tričky. Dobre, treca sestrička. Treca sestrička. Štvárka sestrička. Tak sa ešte ovej, otočte, tak sa ešte. Otočte sa, no? Tak, hej! Táto tanečnice, ľučnice, sváte. Si ľudne, také. No, pobali. No, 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 tancuj, tancuj, ešte už stačí. A tá vôňa, to je vôňa takého ovocia, ktoré je normálne ovocie, a nie chémia. Chémia. Nie cíti tá chémia. Pravka, čaj, počiňam. Tá tam žiadna nie. Teraz, dobrý už čaj. A daj, daj. No kúpe, mi sa ti za tým ľavým úplne také, jak vodnátka. Somariny vychádzajú vonku, nie? Čo to? Čakaj, čakaj, no, lenže vieš, čo o tom idú, zalákujem a mňa želá. Dostala radu. Čo? Adamko si ju nech zabral, chcela ísť po tebe na ruky. Aha, ja som to. Adam, chceš koľko? Ó, Partizan. No nemáme tu rybičky, lebo vidra všetky vychytala. No. Bolo by treba niečo priniesť. To bolo preto urobené, vieš, že... To už je nič.
kabinet? Na bublinka. Už sme sa napozerali. Ani jedna? No. Tak to včera nahádzal večer také zvuky, čo by mal a vyklo to, takže možno, že aká to bude, ale to nevidno ich. Nie, nie, to vychytala tá. A jak hlboká voda môže byť, čo ja viem? No poď, poď, Danielka, háďže mi loptu. Háďeš, háď, výborne. Dobre. Vy však vy spolu hráte. Nemôžete brať loptu. Thank you.
Cúva, no. Jahody tam sú. Thank you.
tak napíšla až sem, to znamená, že si daj víc viacej vody. Ježiš, to zvíš tak. A Maška sa čuduje, čo to je tam na hladine? No, Didi, počkaj, nie do vody. Choď bližšie. Choď bližšie. Keď je zlota zotrka toho hľadača, asi taká posledná. Ej, no, však poďme tam. Jak si myslíš, že poďme do zmice, tam, vieš. No, to poďme. Ale počkajte, to je také malé. Poďme. Koľko je hodin? Ako, nie, musím každý, ak chcete. 4 na 12. Zajtra viem, že pôjde. Poď! No, dneska je... Nejde, Lili. Ide. Ja chcem ísť dneska. Môže hovoriť, halo. Bo ja tam pribierala, že... Fáčok! Co si hovorí? Fáčok svieť? Budaš. Sviečka. No. Poď, Bagari. Vzor na sklo. Zafil som. Ahoj, Bagari, rýchlo, ideme. Dobre. Do nohy. Na zdravičko. Na zdravičko. Barbarka. Peša. Thank you.
prečo ja mám? A znova nefotím. A keď tam máš červené, tak... Nahrávaš, áno, nahrávaš. Uja, Pala, nahrávaš. Nie. Dobre. Hrávať a nahrávať to. A sa pozrieť do kamery. Hej, počkej. Ko? To je to. Daj bližšie barbárku. Ja to akurát potom zdialím. Dás! Super. Zakývaj na našu. Tak, aby sme tak chceli reklamu. Dobre. No, ahoj, takže. Ahoj. Máte sa dobre, pane? Áno. A vážili by ste si jednu drámu, toho sa narodila, vám chcem prístup k kamere. Prosím, zaspíva nám videohru, zoberte si mikrofón a môžete spievať. A ty čo to? A ty čo chceš? Cerečko už bude dobré. No a pani Stiltonová sa rada hraje, takže sa pohraje. Dovidenia, kamera. Dovidenia, kamera. Som pani Lekramára a toto je teta Kuntová. Práve sa skrýva, ale my sa si porozprávame. Takže Stiltonová sa hanbí. Nový televízny divátý s Vilkom Frážom. Vilko Fráž vám pripravil malé prekvapenie, ktoré bude autíčko na vozíčku. Autíčko na vozíčku je toto. Vozíkár. Ja som teraz mi zaštetila. Nie, ale to je to, čo to bolo. Vypnúť, ale to nie je to.
za 3 dní, kde si to bolo noha, super, môžeme ísť do rezervu, nemáš, on by kázal prísť o 3 dní, a tu mne, ja ho doma rozvalila, no, Marian by si musela odkázať, že by to bolo. No, pošle, opa!